Monika ma hneď na začiatku zaujala svojim systematickým prístupom, svojou absolútne dokonalou profesionalitou a svojim veľmi ľudským prístupom k ľuďom. Dobrý deň, pani Roháčeková. Dostala som na vás výborné referencie od vašich spokojných klientov a presne s takýmito šikovnými ľuďmi sa rada stretávam. Hrozne som sa zasmiala a určite ťa chcela spoznať. Monika robí veci naplno a svedomito. Je to človek, ktorý v sebe spája eleganciu, ľudskosť a profesionalitu. Jej cesta k povýšeniu bola jediným logickým vyústením jej tvrdej práce, jej dokonalosti, jej spoľahlivosti a systematického prístupu. Na Moniku sa dá vždy spoľahnúť. Vždy. Keď pošle pozvánku na pondelkovú poradu v nedeľu večer. Vážim si na nej, že je čestná, precízna a vždy ide príkladom, preto je dokonalou líderkou. Ja osobne, keby som si mal vybrať lídra, ktorý ma má viesť, tak je to jednoznačne Monika. Máme ťa veľmi, veľmi radi, si človek na správnom mieste. Monika, tak ako si sa stala prvou ženou, managing direktorkou, tak som presvedčený o tom, že dokážeš byť prvou ženou executive direktorkou a takto moc ti k tomu držím palce.